Ešte máš. Dobre, prekročím ťa, hej? Budeš aj ty papať, že ty si veľká. No, taká. Poď, tu máš ešte. Už dosť? Poď sa túto, pozri sa, poď. Poď do myštičky, poď. Teraz už pozri. Tam máš myštičku. Títo dvaja sa olizujú, pozri. Vydrž. Ešte mám. Dobre. Dobre. Asi nie. A títo sú celkom čistí, ale... Ktoré? Toto spí, tak toto už môžem poutierať. Poď sem. Vrč do mňa. Vrč ty do mňa, vrčko. Ukaž bradu. Tak, nožičky. Tak. Byť krásny. Tak. No, poď mamu. A už sa stavia na nohy a No, na obed sa len ťahali. No, veď včera boli hrozní. Aj na obed, keď som prišla, tak sa len tak ťahali. Hej. No, vidíš to. Nie, toto A im pozri, dá 4 nohy energiu, super. a ideme. No, ukáž sa, poď sem, poď. Už veľmi nechcem, ale smedný som, hádam. Hej, mliečko dáme už. Pôjdeš k mamine. Ešte chceš? Ešte? A ešte si dáme. Hej, no výborný. Už nechcem veľmi. Tak, keď nie. Šup. No, postupne. Ešte? Počkaj, malinké, tu je červený. Červený ako cicia, no super. Dobre, týchto ešte necháme, lebo na Tohoto môžeš už, lebo už... Hej, modrú. Tak ju už asi chce napiť, lebo hej, už len ešte tak. by chcelo, ale Už je smedná, už smedné otvára zrejme. papulku. No musí daktorý odísť prvo. Musí daktoré dopapať. No, pozri. Granule medzi prstami. Ty si zlatá, no pozri, tá sa nevzdáva, tá proste vylížu celý tanier. Ešte si lizni. No. No, lizni si ešte, lizni. Aj Aj ty chceš na toto šup? Keď neberie? Nie, nechce už asi. Chce? Chceš? Nechce. Abo? Aha. Hej. Dobre. Dobre, toto. Ešte trošku. Celá. Cvičí v tom tanieri. A zlata. Počkaj, Kiaruša, vydrž. Tak glgajú, počujem.